Vítajte. Dnes sa ponoríme do jedného z najkomplexnejších a, povedzme si úprimne, najviac metúcich štýlov vzťahovej väzby, toho bojazlivo vyhýbavého. Aby sme to lepšie pochopili, predstavme si ho ako hlavnú postavu v nejakom napínavom príbehu, postavu, ktorá je neustále zmietaná obrovským vnútorným konfliktom. A presne táto veta, tá v sebe skrýva celý ten vnútorný boj. Je to vlastne jadro celého problému. Predstavte si, že vás dve rovnako silné, no úplne protichodné sily ťahajú každá na inú stranu. To je každodenná realita tohto štýlu. Takže čo nás čaká? Prejdeme si 5 takých dejstiev príbehu našej postavy. Začneme jej základným paradoxom. Potom sa pozrieme na ten vnútorný boj, ako sa to prejavuje vo vzťahoch, ako to vedie k pasci sebavnímania a nakoniec, čo je najdôležitejšie, pozrieme sa na cestu von, na to, ako napísať nový, lepší koniec. Tak poďme na to. Prvé dejstvo. Paradox priblíženia a otiahnutia. Tu leží samotné jadro celého toho vnútorného konfliktu. A toto je dôležité pochopiť. Naozaj to nie je len o tom, že sa človek cíti niekedy úzkostlivo a inokedy sa radšej stiahne. Podstatou je ten chronický, neustály a často veľmi dezorientujúci vnútorný boj. Nie je to prepínač, ktorý sa dá vypnúť a zapnúť. Je to neustály zápas. No a tu vidíme tie dve armády, ktoré proti sebe bojujú v mysli jedného človeka. Na jednej strane je obrovská, hlboká potreba spojenia, blízkosti, bezpečia. No a na druhej strane je rovnako silná potreba chrániť svoju autonómiu, svoju nezávislosť, nestratiť samého seba. A k čomu to vedie v praxi? No, vzťahy sa stávajú takou náplasťou na túžbu po blízkosti, ale vždy len dočasnou. Človek hľadá spojenie, ale v podvedomí má vždy pripravenú únikovú cestu. Pretože predstava dlhodobého záväzku je desivá. Cíti to tak, že by v ňom úplne stratil sám seba. Dobre, presuňme sa teraz ešte hĺbšie dovnútra. Druhé dejstvo nám ukáže to chaotické bojové pole priamo v hlave, to neustále prelietavanie medzi dvoma úplne odlišnými pohľadmi na svet. Toto je prvá perspektíva, ten úzkostný, externe zameraný pohľad. V podstate hovorí: moje pocity sú len reakciou na to, čo sa deje vonku. Ak sa cítim zle, je to preto, lebo mi svet alebo iní ľudia ubližujú. A hneď v zápätí sa ozve ten druhý, úplne opačný hlas. Nie, za všetko si môžem ja sám. Som plne zodpovedný za svoje emócie a vonkajší svet na ne nemá žiadny vplyv. A toto je kľúčové. Človek s týmto štýlom neustále prepína medzi týmito dvoma extrémami, aktivovaným a deaktivovaným stavom. Problém je, že keď je v jednom stave, absolútne nemá prístup k logike toho druhého. Je odrezaný od polovice svojho vlastného uvažovania, čo je samozrejme extrémne mätúce. Tento citát to vystihuje úplne dokonale. Ten pocit, keď sa človek s chladnou hlavou pozrie spätne na to, ako sa správal v emocionálne vypätej chvíli a hovorí si: to som bol naozaj ja? Veď to nedáva žiadny zmysel. Asi som sa musel zblázniť. No dobre, takýto vnútorný chaos sa samozrejme musí niekde prejaviť. A kde inde, ak nie vo vzťahoch s ostatnými ľuďmi. Vítajte v treťom dejstve. A tu sa stále dookola vynára jedna jediná zásadná otázka. Kto tu má navrch? Kto tu má moc? Bojazlivo vyhýbavý jedinec je totiž extrémne citlivý na dynamiku moci v každej, aj tej najmenšej interakcii. Lebo pre človeka s touto väzbou je každý vzťah tak trochu strategická hra. Vždy sa čaká, kto sa prvý odhalí, kto ukáže svoju zraniteľnosť. Dôvera prichádza až vtedy, keď má ten druhý, pocitovo, viac čo stratiť. Navonok môže pôsobiť veľmi srdečne a otvorene, ale vnútri je neustále v strehu. Miluje naozaj veľmi intenzívne, no urobiť vo svojom živote skutočný priestor pre partnera je pre neho obrovský problém. A toto všetko nás privádza k vrcholu nášho príbehu, k tomu najbolestivejšiemu bodu, k tej kríze, ktorú si naša hlavná postava v podstate vytvorí sama pre seba. A tu je ten tragický záver, ku ktorému často dospeje. Uvedomuje si, že jeho správanie je nekonzistentné, že niekedy zraňuje ľudí, na ktorých mu záleží. A keďže nerozumie tej vnútornej príčine, tej dynamike, príde k jedinému logickému záveru. Ak stále robím zlé veci, tak potom musím byť zlý človek.
No a toto je tá pasca. Ten hlboký pocit, že je človek vnútri toxický alebo pokazený. A čo urobí? No predsa odtlačí od seba presne tých ľudí, ktorí by mu mohli dať lásku a stabilitu, po ktorej tak zúfalo túži. Je to sebenaplňujúce sa proroctvo. Verí, že všetko zničí a tak to radšej zničí sám ako prvý. Tento vnútorný konflikt a pocit vlastnej toxicity vedie k dvom kľúčovým emocionálnym dôsledkom, ktoré potom formujú celý život. A výsledkom je taký neustály kolotoč. Človek sa akoby podvedome dostáva do extrémne vypätých, dramatických situácií, kde cíti obrovskú bolesť. A potom, aby tú bolesť necítil, naháňa ďalšie a ďalšie extrémy, silné zážitky, len aby prehlúšil to, čo sa deje vo vnútri. Je to vlastne forma závislosti na emocionálnej intenzite. Ale, a to je dôležité, každý príbeh môže mať aj iný koniec. Poďme sa teraz pozrieť na posledné dejstvo, kde sa všetko môže zmeniť. Poďme sa pozrieť na riešenie. A toto je tá najdôležitejšia myšlienka zo všetkých. Cesta von nevedie cez snahu opraviť na sebe niečo zlé alebo vykoreniť nejakú zlú časť. Vedie cez pestovanie a vyživovanie tej dobrej, čistej časti, ktorá tam celý čas bola, len bola schovaná pod nánosmi strachu a sebaochranných mechanizmov. A ako na to? Sú tu 4 základné kroky. V prvom rade si treba ten vnútorný konflikt vôbec priznať. Povedať si, áno, toto sa vo mne deje. Potom sa vedome zamerať na tie dobré úmysly, ktoré tam sú. Tretí krok je absolútne kľúčový. Naučiť sa spojiť logiku s emóciami a nakoniec pomaly sa krôčik po krôčiku posúvať smerom k pocitu istoty a bezpečia. V podstate konečným cieľom je prestať skákať z jedného extrému do druhého. Naučiť sa držať v hlave logiku aj emóciu naraz. Uvedomiť si obe svoje potreby a nájsť nejaký stred, nejaký priemer toho, čo človek naozaj chce, namiesto toho, aby bol len bábkou svojich reaktívnych impulzov. A tak na konci ostáva otázka, ktorá nie je len pre našu fiktívnu postavu, ale možno pre každého z nás. Aký nový príbeh si človek zvolí napísať?